Čaute, chod zavrieť. Dneska som tu pri ďalšom vlogu. Dneska to bude karnevále vlog. Prepačte, že som tuto taký. Točili sme predchodzí video. A dopadlo to veľmi zle. Tak, Niky, drž. Teraz obeduj. A čo by si chcela nakresliť? Ja som chcela nakresliť tigra. Tigrika, OK. A ešte ide dole. Však ja viem. Som plakala. Také cierne slzy. Ja sa výrazne na to vybielu. Na toto svetlo nám trošku dobre nesvieti. Tak. Ježiši Kriste. Viete, tak. My si vám mohli natočiť video tiež. Tak. Dáme Pozor. No, teraz tie zoričky. No poď. Zase. No, ukáž. Zoriček. Tak. Prepáčte, že mláskam. Jance trošku. Nie, ovocie. Neboj sa. Budeš parádny, Šaško. Tak. Keď tam môžem na svoje video aj zelenku. Zelenku. A môžem No, viete, tak... on má také mriežky. OK. Toto bude len tak na rýchličko video, že Total Fruity. Čo deláš, milej? Neminaj mi tú farmu! No, neboj sa. Dobre. Tak, to by bol koniec dnešného videa. Takže, tak krátke. Ježiši Kriste. No tak, čau, čus, buš.